Nevždy sa máš tak dobré, ako sa máme my teraz. Niekedy jednoducho nemáš prachy, hej. Keď nemáš prachy, tak sa musíš proste zariadiť, hej. Cez koho si sem ty vlastne prišiel? Čo? Nie si nejaký fyzel? Alebo čo? Peniaze máš koľko na to? Dipende che tipo di problemi hai. Sempre fatto tutto bene. Tu hai fatto tutto male. Zoberieš ma? Ide o to, že v aute je najdôležitejšia počas jazdy dobrá nálada, hej? Dobrá nálada. Poďme. V Taliansku je to super, no určite lepšie ako doma, ne? Doma na Slovensku čo? Nič. To prčiť fizli. Bola to blbosť! Vieš, do akých problémov som sa mohol dostať, nie ja? Nie ty, ja. Asi doprava. Nie, poďme doľava. Ja by som šiel doprava. A ja doľava. No, ale asi pôjdeme spolu, že? No tak doľava.